Čau. Nazdar, poď ďalej. Takže dnes si navaríme palacinku s vysokým počtom bielkovín. Ako môžete vidieť, dnes už tu mám navarené. Nejaká hovedzínka samozrejme musí byť. Na dnes je toho dosť, no. Ale čo budeme dnes pripravovať? Je o mnoho chutnejšie samozrejme. Dobre. Čo potrebujeme? Samozrejme vajcia. Nejaké vločky. Najlepšie ovsené. Nesnehové. No, ďalej tu máme Size and Symmetry izolát 90% ako môžete vidieť. Perfektná príchuť jahoda, odporúčam. Do tohto sedí magnifik. Dobre, čo budeme ďalej potrebovať je samozrejme nejaká alchymia. Nejaká škorica by bodla. Dobre, ďalej. Tu bude určite sladidlo. Tak. A to je všetko. Poďme na to. Dobre, olivový olej. Jemný a ovocný. Kvalitka. Mám tu tieto spreje, ale už mi to lezie hore krkom. Už sa to nedá veľmi používať 5-krát denne, takže zapneme si panvicu, samozrejme. Pridáme trošku oliváča. Jo. Dobre. Čo budeme robiť teraz? Ideme všetko pomixovať. Tak. Začneme vločkami. Použijeme kuchynskú váhu, pretože potrebujeme odmerať presné gramy. Takto. Takže nasypeme tam presne 75 gramov ovsených vločiek. Máme 77. Kameraman je hladný. Dáme mu trošku viac. Dobre, výborne. Teraz pridáme nejaké vajíčka. Dobre. Budú to 4 kusy. Tak. Z tých 4 kusov budú 2 celé vajcia a 2 bielka, OK? Takže oddelíme si žltko od bielka. No problémo. V práškovej forme. Zvaný aj proteín. Nádherná konzistencia, chuť. Dobre, dneska pridáme 1,5 odmerky. Niečo takéto. A trošku škorice. Navrch, nie veľa. A taktiež sladidlo, veľmi podstatná vec, niekto má celé sladkosť. Nech sa nám žije sladšie. Takže poriadne toho sladidla tam natrhte. OK. Chvíľa pravdy sa blíži. Teraz sa nahrávaj, bo to zúdaš.
že náš kvalitný mixer to zvládol, s problémami, ale zvládol. Dobre, olej trošku rozotrieme, rovnomerne, aby sa nám nestalo, že to budeme mať nejaké príhorky. Dobre, a teraz ideme na to. Nádhera, nádhera. Dobre. Takže náš zázrak dáme pokrievku a necháme chvíľočku. Takže toto je Linda, môj malý zabijak, veľmi, veľmi aktívny pes. Poďme sa pozrieť na tú našu palacinku, uvidíme čo to bude. Či to bude jedle, ja to jesť nebudem, samozrejme bude to jesť pán kameraman. Takže no pomaly sa nám to hustí, ako môžete vidieť, drahí priatelia, pomaly sa to hustí. No, máme v priebehu procesu, teraz veľký pozor. Tak, ešte tomu dáme 25 sekúnd, už 23. Dobre, prichystáme k pánovi kameramanovi. Tak. Nádhera, nádhera. Dobre. Dozdobíme to znova troškou školice, len nech to vyzerá krásne. Pokiaľ ste práve v objemovke, môžete si nakrájať banán. Trošku školice. No, nevyzerá to veľmi chutne, ale... Dobre. No, máme to hotové. Pohostíme nášho pána kameramana, samozrejme za dobrú prácu. A my sa vidíme znova o týždeň u mňa doma.